Čaute ľudia, volám sa Kristián. V tomto videu by som vám rád ukázal výkopové práce s týmto malým bojovníkom značky Kubota. Jednalo sa o výkop základov pre plot v prvej fáze a v druhej fáze bolo treba zahrabať jamu na zbernú nádrž. Takže prajem vám príjemné sledovanie. Hĺbka výkopu je 80 cm, realizovaný lyžicou s rozmerom 30 cm. Pri prvých metroch som bol obzvlášť opatrný, keďže tam boli elektrické káble aj kanalizácia. Kanalizácia bola síce hlbšie, ale presnú hĺbku káblov som nepoznal, takže som musel kopať opatrnejšie, len do hĺbky približne 40 cm, aby som minimalizoval riziko. Výkop s 30-kou lyžicou som ešte mierne rozšíril, aby bol oporný múr širší. 50-ka lyžica by už bola moc, aby sa predišlo zbytočne širokému výkopu a nadbytočnému množstvu zeminy a betónu. Majiteľ si žiadal výkopovú zeminu premiestiť na zadnú časť pozemku, čo som vyriešil pomocou svojho trojstranného vychlápača Iveco Daily. Tu som zbadal fóliu, tak som to išiel rýchlo skontrolovať, ale ukázalo sa, že je to len bordel, tak išla robota ďalej. Auto som nechcel naložiť úplne doplna, pretože prístup bol strmý a zachytával som spodok ťažného zariadenia a kamene na kopci neboli stabilné, takže auto by nevedelo výjsť. Na videu nie je dobre vidno, ale v skutočnosti bol svah dosť strmý.
A tu môžete vidieť, ako zemina nechce spadnúť do jamy a radšej mi sama skočí naspäť do lyžice. Ale nie to len srandujem, zemina predsa nevie skočiť naspäť do lyžice. Ďakujem, že ste si pozreli moje video a dúfam, že sa vám páčilo a že vám to niečo dalo. Ak máte nejaké otázky alebo pripomienky, neváhajte mi napísať do komentárov. A nezabudnite dať odber, like, follow a všetky tieto veci, čo sa teraz zvyknú hovoriť. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.